V sobotnej epizóde nás herečka Petra Vajdová zoberie na svoje rodné stredné Slovensko. Pikošky, treba pikošky hlavne. Fenomenálna plavkyňa Martina Moravcová. Som poleno strašné. Za Slovákmi do Spojených štátov a Kanady. Ja si folklorista na život. A legendárny režisér Juraj Jakubisko nielen na svoje rodné východné Slovensko, ale aj priamo do svojej rodnej obce Kojšov. Národ, ktorý pozná svoju minulosť, je pripravený na to, aby správne vykročil aj do budúcnosti. Zem spieva. V sobotu po 20. na jedno.